Prečo ste si kupovali letenky v hotovosti vo výške 12 500 eur, pán minister? My sme dostali podnet od konkrétnej osoby a ten presne popísal, že kto mal platiť za letenky, kto mal platiť za hotel. Môžem povedať, že mal to byť český podnikateľ. Český podnikateľ, predpokladám, ktorý to mal platiť, tak asi má nejaké biznisové záujmy na Slovensku. Určite. Vyšetrovateľ má predsa povinnosť to riadne preveriť, pretože aj minister priznal, že napríklad že na tú Formulu 1 on za tú vstupenku neplatil. Najprv tvrdil, že to bolo na pozvanie ministerstva vnútra, to ministerstvo vnútra komentovalo, že to nebolo, potom prišiel s tým, že to bolo jeho osobné pozvanie ako politika, s tým, že tam išiel na súkromnú dovolenku. Ja to takto vychádzam z tých výsluchov, že náhodne vtedy bola aj tá Formula 1. Mne príde strašne veľa náhodností a vyšetrovateľ na to nereaguje. Ak má informáciu, že v tom hoteli český podnikateľ mal platiť za hotel za všetkých jednou platovnou kartou, tak predsa sa to dá preveriť. Tá suma skoro 13 000 za letenky a potom za ten hotel, to tiež bude niekde v desiatkách tisícoch eur, takže tiež v hotovosti. Pre mňa ako vyšetrovateľa je to naozaj podozrivé.